Billy Barman a dievčatá zo Sľuku. Billyho Barmana zastupuje Juraj Podmanický. A dievčatá zo Sľuku Dominika, Ivana, Alžbeta, Hanka, Beata. Ahojte, dievčatá. Ahojte. A dobré ráno, sme radi, že ste prišli. Prosím ťa, ako toto celé vzniklo? Pretože ono, ak sa nemýlim, tak bolo to jednorazová záležitosť kedysi, že ste sa nechceli a teraz zrazu proste stále viac a viac spolupracujete, ako keby. Fú, ono je to, ja Ďura Hamara, riaditeľa Sľuku, poznám strašne dlho, pretože ako 5-ročný som začal chodiť do folklórneho súboru detského a ten detský folklórny súbor viedol práve Ďuro Hamar, takže od 5 rokov mám tomu veľmi blízko. Ale myslím, že to bolo kvôli Tatra Flowers, nie? To bol taký festival, veľmi dobrý, len trošku sa to tam pokafralo v rámci toho, že ochranári začali do toho pindať, že skrátka hudba nemá čo hľadať v horách, ale takáto akustická podľa mňa je to úplne na poriadku a práve preto sme vznikli, urobili sme nejaký mešap pesničiek, zahrali sme na Terryho chate, úplný unplugged. A bolo to úžasné, zistili sme, že toto asi má význam. Nacvičili sme viac trackov, v Tržnici sme spravili koncert, ten bol vypredaný ako posledný. A ťaháme to myslím, že 5 rokov alebo tak nejak spolu. Ja sa idem teda opýtať dievčat, že ako sa vám s kapelou spolupracuje, napríklad to sa báli. No, je to veľmi osviežujúce pre nás. Je to taká zmena. Neviem, že či aj kolegyne sa chcú vyjadriť k tomu. Aspoň teda pre mňa. Hej. A súhlasíte, dievčatá, s tým? Samozrejme, súhlasíme a je to pre nás taká srdcová záležitosť. Takže veľmi radi s nimi koncertujeme. Dobre, ďakujeme pekne. Tak pre teba ako bývalého ľudovkára to zase nie je možno až také prekvapivé, že pop alebo pop rock alebo niečo podobné, populárne, proste moderné, s fúziou alebo vo fúzii s folklorom môže fungovať. Máš 5 bab šatny zase, vieš, to je... Ja, čiže, tak to rovno zmena. Povedz, dobre, až, dobre. Až rovno už pred koncertom. Áno, rozumiem, chápem. Je to fajn. Čiže groupies bez toho, aby boli groupies, reálne. Presne tak, a v krojoch. Presne, inak vy takto v takomto zoskupení, alebo pozmenenom, povedz nám možno v akom, vystúpite aj v rámci festivalu Európskeho ľudového remesla v Kežmarku, čiže ako to bude vyzerať? Bude to vyzerať tak, že naša zostava ešte máme jedného bubeníka, teda okrem Maťka Rumanka tam bude ešte jeden bubeník, takže máme, je to zvláštna zostava, lebo nikdy nehráme s dvomi bubeníkmi. A plus tam ešte budeme Laura Škovú, čo je naša basačka, a Jožo Vrábel, čo je gitarista, spevák, ale budete 5 bab? OK, takže vlastne táto zostava plus ešte len tí dvaja ľudia. A hlavne v Kežmarku sme nikdy neboli. Takže bol som tam, ale nikdy sme tam nehrali. Tak na Terryho chate si bola a ešte si nehrali. Tak to je taká výzva. Takže sa veľmi tešíme. Vy ako kapela fungujete 15 rokov, budete oslavovať? Ježiš, to už je 15 rokov. No, a ja som bola prekvapená, keď som to povedala. 14, hej. Ja aj prepáč, to je veľké. Máme depku, už keď sme mali 10, vieš. Tak budete oslavovať nejakým spôsobom? A myslím, že určite niečo vymyslíme. Keď to bude, my tak priebežne oslovujeme. Hej. OK, výborné. No ale predsa len, keď sme hovorili o tých dámach, tak oni vedia byť veľmi inšpiratívne, zároveň sú absolútne profičky. Vy ste sa taktiež o jednu ženu rozrástli, o Lauru. Ako to celé toto vzniklo? My sme mali Ďura Labaja Basaka dlhé roky, len potom on si vymyslel, že ide v septembri na dovolenku na 2 týždne, kedy sme mali asi 8 koncertov. Aha. Výborný nápad. A to sa neodpúšťa, alebo čo? Nie, odpúšťa, len sme si zobrali ako Lauru na záskok. A už ostala. To proste, to je taký človek, že to chceš mať v kapele, tu chceš mať v kapele. Takže veľmi rád, že Laura s nami hrá. Pevne verím, že s nami vydrží čo najdlhšie, lebo je to taký talent, že podľa mňa už majú vládačiku. Takže uvidíme. Obrovský prínos, Laura, tým určite, pádom. Určite inšpirácia je veľká a dobrý človek. Ja sa priznám, že keď som bol malý, tak s kamarátmi, keď sme tak pobehovali po ihriskách, tak sme snívali o tom, že budeme mať rokovú kapelu nejakú, vieš. A nikto z nás nevedel hrať na žiaden nástroj, nikto nevedel spievať, nič podobné. Len ten život sa nám páčil, vieš, že budeme mať nejakú dodávku, budeme túrovať, vieš, budú koncerty, veľa fanúšikov. Do Kežmarku pôjdeme na Terryho chatu a tak ďalej, vieš, poznáš to. Nám sa to nikdy samozrejme nepodarilo. Vy, keď ste zakladali pred tými 14 rokmi Billyho Barmana, tak ste čakali takýto veľký úspech, lebo na nás ste veľmi úspešná kapela. Ďakujeme. Renomovaná kapela. Snívali ste takýmto spôsobom, alebo? Určite áno, jasné. Ale my sme, každý mali ešte predtým kapely a mi tátko kúpil dodávku a som rozvážal ja vlastne kapely ako Lepajace, La Formania, takže som techničil, takže ja som tomu
Čiže ty si túroval ešte predtým, ako si kapelu mal. Hej. A pritom si aj sníval a tým pádom sa to splnilo. Áno, hej, ja si žijem svoj malý petržalský sen. To je veľmi pekne. Na veľkom stage, ako sa hovorí, no a ten veľký stage okrem iného bude už čoskoro, ako sme spomínali na festivale Európske ľudové remeslo v Kešmarku. Tak sa na to tešíme a držíme vám palce, aby ste hlavne boli tak naďalej úspešní a plodní ako doteraz. A ďakujeme, za že ste prišli a boli by sme ešte aj radi, keby si prišiel ešte aj s kapelou a aby ste nám viacej zanútili niekedy. Častejšie by ste mohli chodiť. Určite veľmi rád prídem. Halo, pozor, keď si už raz slúbil, toto je verejný prísľub, vieš, už ti budeme volať o 3:00 ráno. Budeme veľmi vďační. Ďakujeme veľmi pekne.